Aké sú tvoje skryté obavy ohľadom nášho vzťahu? To je zaujímavá. Ja sa bojím, čo z nás ostane po deťoch. Bojím sa, kde sme v tom celom my, či budeme mať niečo spoločné po tých rokoch, keď vyrastú a kedy vlastne riešime v podstate len ich. Bojím sa toho, či sa dosť venujeme nám a neviem si predstaviť, ako viac by sme to my mohli rozvíjať. Vieš, čo myslím? Však nevenujeme, alebo nemáme kedy. Budú mať 20, odídu a že tu ostaneme my a že čo? My budeme chodiť, že z Pagu odletíme na Zanzibar, odtiaľ do Dubaja a naspäť takto dokola. Teba ešte viac. Pekná edícia. Ale akože je to zaujímavé, že fakt sú to niektoré také veci, že už teraz off the record, že sa k takéto otázke nedostaneš, respektíve, vieš.